Kosatky od roku 2020 zaútočili v okolí Pyrenejského polostrava na 673 lodí, čo bolo pripisované ich stúpajúcej agresivite či dokonca premyslenej pomste. Skupina vedcov vypracovala na podnet španielskej vlády správu, ktorá skúmala dôvody ich správania. Experti na veľryby zistili, že útoky kosatiek sú iba módnym výstrelkom dospievajúcich kosatiek. Tak toto zistili. Táto zábavka prináša kosatkám v puberte zážitok, ktorým zaháňajú nudu. Módne výstrelky nie sú u kosatiek žiadnou novinkou. Pred pár rokmi začali mladé kosatky v severozápadnej časti Tichého oceánu nosiť na hlave miesto klobúka mŕtvého lososa. Trend sa rýchlo rozšíril najskôr medzi pubertiakmi. Ježiš, ja som zľakla, že tými ľudskými. Nie, neskôr sa pridali aj dospelé jedince, čiže kosatky. Lebo ako keď som si predstavila pubertiaka s mŕtvým lososom, oni nosia živého kohútika teraz na hlave poväčšinom. Kosatky. No, áno. A tak čo vám poviem, no tak proste nemestia sa do kože, hej, tie kosatky. Sa. No nudia sa. Proste, no. Ja si myslím, že to je presne o tom, že málo im tí rodičia pripomínajú, hej, že keď sa nebudú vedieť správať, tak proste skončia v nejakej rybacej konzerve. Vieš, akože to... Jasne. Lebo pamätáte sa, jak na nás boli rodičia tvrdí, keď my sme boli v puberte, neviem, ak si to vy mali, ale ja si pamätám tie hlášky, keď som si normálne vybral, čo mi mama rozprávala, že ak sa ti nepáči, tam sú dvere. Aha. Alebo keď kamarát skočí z okna, skočíš aj ty. Alebo budeš tu sedieť, kým to nedoješ. Vieš, čo by deti v Afrike za to dali? A najhoršia bola, takú ti jednu strelím, že ti stena dá druhú. A podľa mňa, toto je problém v tom oceáne, že tie kosatky nemajú ani stenu, ani dvere, ani okna. Hej, a nemajú, ako to použiť. Ani kosatky v Afrike. No, presne. Čiže ja som normálne spísal, že možno, keď nás počúvajú a pozerajú drahé kosatky pri španielskom pobreží, že si predstavte, že by tam mohli povedať, že ak sa ti nepáči, tam je rybárska loď. Hej, a už? Alebo že keď tvoj dobrý kamarát uviazne v pličine, uviazneš aj ty, hej? Alebo že budeš tu jesť, kým ten los, budeš tu sedieť, kým ten losos nebude zjedený. Vieš, čo by pirane v akváriu za to dali. He? A najhoršia, takú ti jednu strelím, že ti Titanic dá druhú. To je... Alebo ak sa ti nepáči, nech sa páči akvapark. Nech tam skáče ako sprosta chudera. No. Čo to máš na hlave, to je mŕtvý losos. Takto si slušného kosatka nenájdeš. Slušného, práve to, čo to je? Akože kosatka je ženského rodu, nie? No, a on je čo, kosatko? Alebo čo je to? Kosatík. Kosatík je historik, ale proste... Čo? Kosák. Kosák a kladivo. To je ten kladivový, ten žralok. Ja som sa snažil nájsť, že niečo veselé, vtipné, však toto je taká, že humoristická relácia. Preštudoval som si, zistil som, kosatky spievajú. Je ich asi 700 tisíc, sú rôzne veľkosti, od niekoľko 100 kg až po 6 tón. Žijú vo všetkých moriach, vytvárajú klany. A v tých klanoch oni vedia napríklad zvrhnúť z kryhy nejakého toho plutvonožca a potom ho zožrať. Strašne veľa vecí som sa dozvedel, ale to všetko také fádne. Ale jeden vedecký poznatok som predsa len našiel a neviem si vysvetliť, tak by som vás poprosil o nejakú súčinnosť. Ja som to aj napísal. Jednotliví členovia sa často dotýkajú stoporenými penismi. Nie je známe, či je to súčasťou hry alebo prejavom dominancie. Tomáš. No, Tomáš. Čo teraz, buď múdry. Vy dvaja by ste mohli. No. Ja ti presne na to poviem, lebo ty... Pán doktor, no? Nie, lebo ty... Ale skúsme si to inscenovať, chalani. Nie, ja len, že ty, keď si sa pýtal, že jak sa povie muž od kosatky, no? Tak ja som radšej bol ticho, lebo mi zajakáv, ja som začal, že... A už kľúčam. Dobre, že si bol ticho. Dobre, že si ticho. No. Bol. A tak akože kosatky sú cicavce, takže to je úplne... Majú to isté ako ľudia. Ten istý stimul, tá istá vášeň. Ale... Ty si povedal, že tebe mama hovorila, že toto, že deti jedz, lebo deti v Afrike hľadujú. To aj mne hovorila mama. A ja som jedol.
A aj som pribral. Dúfam, že sú v Afrike spokojní. A keď ja v Afrike budem a budú sa deti pozerať na to moje brúško, tak ja poviem, to som urobil pre vás. Ale tak zase k tým kosatkám, no však čo majú robiť? Majú 8 tón, žijú v mori, tam není veľa zábavy, tam nemajú moc čo robiť. A ja ako rodič, aj vy to asi tak máte, že každý rodič má trošku také obavy, keď jeho dieťa dojde do puberty, že ako sa bude správať. A tak ja tuším, že moje dieťa nebude útočiť na lode, ale s tým lososom na hlave si nie som istý. Ale našťastie my doma máme vyriešené s mojou pani tieto vážne debaty, ktoré akože prídu na rad. Keď dojde dieťa do puberty, tak moja pani bude mať na starosti sex, pubertu, vzdelanie a ja mám zombie útoky. Ty si povedal, že kosatky sú cicavšie ako ľudia, ale však nemajú nohy tie kosatky. Oni nepotrebujú napríklad topánky, nie? A čo sa hovorí, no čo to máš medzi nohami, vieš, keď sa rozlišujú no. pohlavia. A vlastne kde má ten kosatko, alebo kosatka? Topánky. Ďakujeme, ale hľadal som ten správny výraz. Na hlave, kde inde, na hlave. Nový modný trend teraz. Ja len teda do hry by som vnesol ešte ďalší fakt o morskej faune. A toto je aj argument pre tie mladé kosatky, keď im doma budú rodičia vyčítať, že zasi bol za tými loďami, pozri sa, jak vyzeráš, celá hlava dobáchaná, tak môže kosatka povedať, a delfíny fetujú, tak bude ráda, že nechodím fajčiť morskú trávu za garáže.